čus. Doriti, ahoj, ja som Charlie. Otec ma poslal, že by som sa s tebou mala stretnúť. Hej, ja viem. No tak, rada ťa spoznávam. To verím, aj mňa veľmi teší. Nachytal som ťa, kurva! Videla si to? Po piči. Počkaj, takže ty tu nie si? Nie, myslíš, že by som tam dolu liezol? Nie, chápem, atmosféra je tam fajn, fakt, celkom poriadne ostré, nechá ma zlé. Ale tam dole je totálna nuda, chápeš, všetko je tam proste také... chápeš? Fuj. Jasné, takže som rada, že sme sa takto mohli stretnúť. Mám jeden projekt, na ktorom pracujem a veľmi by som ti o ňom chcela povedať. Hej, spomal, máme čas. Čo keby sa najskôr trošku spoznáme? Čo tak obed? Máš hlad? Je to zariadené. Toto je moje najobľúbenejšie, budeš to zbožňovať. Vďaka. Zase som ťa dostal, ty piča. To je prdel. Tak som hral na gitare a neviem prečo, ale jedna taká cnostná čaja začala baliť bubeníka a ja že... Haló, vieš kto som? Však ja som skurvený Adam, ja som originálny chuj. Všetky kokoty sú z môjho rodu. A ty chceš ten bubeníkov? Ani omylom. Ja som kurva pán kokotov. No, a tak sme si to rozdali. A bolo to super. A čo tvoj víkend? Počkaj, ty sa voláš Adam? Ako ten prvý chlap? Tak to si ty? To veľa vysvetľuje. Viem, som skurvený frajer. Tak Adam, pán Adam. Hovor mi, veľkokot. Adam, vyzeráš ako múdry, férový chlap. Aha. A viem, že si vodca všetkých anielov, veľký mysliteľ, revolucionár, génius. To sú tvoje slova, Zlatko. A tipujem, že máš rád svoje meno na veciach. Ja milujem jebať svoje meno na všetko, to je top! Je to riešenie nášho najväčšieho problému. Herpes, to je svinstvo. Nie, iného problému. Škaredí ľudia? Matika. Globálne otepľovanie? Nie, počkaj, to je problém na Zemi. Alebo keď ju pozrieš už 5-krát von a ona stále čaká, že zaplatíš a ty na to... Hej, a čo rovnosť pohlaví? Nie, myslím náš spoločný problém preľudnenia v pekle. To nie je problém. To máme pošefované. Ľud, koľko démonov si odpravila tento rok? Takých 275, pani. 275? Wow! Borkyňa! Skvelá práca, kozy smrti. Daj na to. Nie, to nie je super práca. To sú moji ľudia. To hádam viete, že? Hej. To musí byť pre teba strašne na piču. Ale sú to duše. Ľudské duše. Presne také, aké máte hore v nebi. Nie sú rovnaké. Mali svoju šancu a zaslúžili si zatratenie. Mýliš sa. Hriešnici spravili chyby, pravda, že? Ale každý z nás robí chyby. Anieli nerobia chyby. To si vážne myslíš? Ja to viem. Presne, ja som v živote nikdy nič neposral. Jediný dôvod, prečo tu stále si, je ten, že tvoj ocko dal tebe a tvojmu pekelnému rodu ospravedlnenku voči exorcistickej čepele. Aký máš z toho pocit, keď vieš, jak málo znamenáš?